Zdravím vás, moje meno je Peter a vítajte pri tomto videu, v ktorom budeme pokračovať pri tejto úprave. V predchádzajúcich videách sme si ukázali, ako si vytvoriť zatiaľ toto a v tomto videu budeme pokračovať ďalej v tejto úprave. Dnes si dokončíme tieto partikle, tieto odskakujúce časti a pravdepodobne už dokončíme komplet celý obrázok, keďže to už sú posledné úpravy. OK, takže znovu si nájdeme vrstvu s pohárom a jedenkrát si ju zduplikujeme. Presunieme si ju na vrch, nad úplne všetko, aby sme ju videli detailne celú zobrazenú. Nájdeme si hore filtre, rozklikneme si ich a nájdeme filter gallery. Otvorí sa nám filter gallery a v galerii filtrov si nájdeme distort a v tomto si nájdeme ocean ripple. Ocean ripple vyzerá približne takto, viete si to potom nejak upraviť podľa toho, ako sa vám to bude páčiť, ako to chcete mať nastavené. Taktiež si môžete nastaviť aj množstvo toho tých partiklov, ako ďaleko to vlastne bude odskakovať od toho pohára. My si to dáme plus minus asi takto, nemusí to byť nejaké extrémne, ale takto to vyzerá asi lepšie. OK, potvrdíme to OK-om a vytvorí sa nám takáto úprava na našom pohári. Znovu maska, takže na postrannom paneli si nájdeme masku, aplikujeme si masku na náš pohár a samozrejme si do nej vlejeme čiernu farbu. Čo spôsobí to, že masku nám to odkryje a teraz si do nej bielým štetcom maľovať, čo nám ju zase bude ukazovať. Znovu si nastavíme flow na nejakých 5%, vyberieme si štetec, základný štetec, nastavíme si nejakú tvrdosť, nejaký rozmer a budeme pokračovať v tejto úprave. Plus minus si to budeme nejak zobrazovať, tak ako sa nám to zdá vhodné. A vlastne si vytvoríme taký efekt, že nám vlastne odletujú častice, ako keby od toho nášho pohára. Môžeme si to dať trošičku aj z tejto strany. Čo nemusíme sa ozrejme, ale mne sa to hodí. Takže to dáme aj z tejto strany, tak jemne. Môže to byť aj tu na aj takto. OK. Samozrejme, ak ste použili nejaký iný obrázok, alebo chcete to mať inak, tak si to môžete pridať inak. To je už úplne na vás. Toto si pridám a teraz sa to pokúsim takto spriechodniť. X-kom si preklikávam medzi bielou a čiernou farbou a snažím sa to nejak takto pekne spriechodniť. Trošku sa odzoomujem, aby sme to videli z diaľky. Samozrejme, tu na nám vznikol tieň, takže to si potrebujeme odmazať preč, aby tam ten tieň nebol. Toto si znovu trošičku pridáme aj v tomto mieste a tie tiene sa pokúsime dať úplne preč. Teraz si môžeme vlastne toto presunúť úplne nad, aby sme to videli, ako to vyzerá, čiže ten ohňostroj si presunieme úplne na to všetko. Vidíme, ako to vyzerá a ak si ho zaklikneme, znovu masku, tak si do tej masky vieme maľovať čierno-bielou farbou, čo vlastne si môžeme poodkrývať zase niektoré miesta. A tým vlastne spravíme to, že si tie čierne prechody prekrieme tým ohňostrojom a možno to bude vyzerať dobre. OK. Znovu sa vrátime na tie častice, čiže na túto vrstvu a znovu si ju trošičku budem upravovať bielou, čiernou farbou. Si to plus, minus nejak naklikáme, tak aby to bolo OK. OK, myslím si, že takto je to. Je to v pohode. Samozrejme to môžeme spraviť aj tak, že si trošičku vrstvu posunieme. Klikneme si znovu do masky. A začneme si to pridávať takto, ak chceme, aby to trošičku ďalej od toho šlo ďalej trošičku od toho pohára, tak si to vieme aj takto pridať. Prepínaním farby znovu si to odstraňujeme, pridávame. Dobre, myslím si, že takto to plus minus môže byť. Môžeme si to skúsiť teraz presunúť na ten ohňostroj a vlastne skúšať, kedy to vyzerá lepšie a tak, aby nám vlastne tie čierne miesta nevznikali. Skúšame to premazovať tak, aby tam nevznikali tie čierne miesta. Dobre,
Dobre. Strela minus, strela plus. Viete si tú vrstvu ešte trošku natiahnuť, ak chcete, aby to odletávalo viac do toho pohára, alebo ak chcete, aby to odletávalo menej, viete si ju zduplikovať, presunúť si ju vedľa, pridať si tam toho trošičku viac. To už je na vás, ako to chcete mať vy. Môžete si to ešte takto pridať a teraz to trošičku takto spriehľadniť, aby tam tie častice boli viac, ako keby. A vyzerá to potom, že tam toho odletuje o mnoho viac a vyzerá to trošičku lepšie. Dobre. Môžeme to dať takto a začať pomaly zjemňovať, tak aby z tejto strany bolo viac viditeľné to, čo je v pohári, a z tejto strany to môže byť viac takto namazané. Ono je to dosť o tom premazovaní a vlastne kedy sa vám to bude najviac páčiť, najviac sa vám to tam hodí, tak vtedy to bude OK, ale dovtedy to potrebujeme premazávať tak, aby to OK bolo. Dobre. OK, myslím si, že teraz to už vyzerá o mnoho lepšie. Teraz si to môžeme celé všetko označiť a jemne zmenšiť, pretože je to dosť veľké a pokúsime sa to dať do stredu. Držíme Ctrl, označíme si všetky vrstvy tak, aby svietili, stlačíme Ctrl to, ktorý nám spustí ľubovoľné transformovať a môžeme s tým hýbať ako s jednou celistvou vrstvou, pretože ich máme všetky označené. Plus minus si to dáme do stredu a teraz vidíme, že nám vznikli hrany. A hrany nám vznikli z tejto vrstvy, čiže z ohňostroja. Takže si zaklikneme vrstvu s ohňostrojom, ťukneme si do masky a vlastne tie hrany, ktoré nám vznikli na vrchnej časti, si odmažeme. Taktiež si môžeme premazať pre istotu aj kraje, pretože aj tam môžu byť tie hrany. Dobre, OK, trošku sa prizumujem. Pozrieme sa ešte na tiene, vidíme, že vznikli nám tiene. Takže si zaklikneme vrstvu, ktorá nám tvorí tie tiene. A pokúsime sa ich odstrániť. Ešte raz si to preklikneme, vidíme, že tu nám máme trošku silnejší tieň, čoho tam nechceme samozrejme. Takže si to preklikneme. Dobre, super. Hneď to vyzerá lepšie, myslím si. A teraz si môžeme začať upravať farby. Takže ako prvé, nájdeme si dole na postrannom paneli prispôsobenia. Budeme si ich vkladať samostatne do vrstiev, preto idem cez prispôsobenia, ktoré sú na postrannom paneli dole a nevytváram si ich pomocou prispôsobení, ktoré máte hore. Čiže nájdeme si adjustment dole a nájdeme si brightness and contrast. A trošičku si to zvýrazníme, aby tá červená farba bola výraznejšia. A teraz vlastne, keď to budeme zvýrazňovať, môžeme vidieť ďalšie tiene, ktoré nám budú vznikať, no a na základe toho si to potom vieme ďalej upraviť. Ale myslím si, že nevznikli žiadne také tiene, ktoré by boli až príliš hrozné, akurát čo tieto častice si môžeme trošku možno z tejto strany ešte odmazať. A tu na ešte trošičku tieň. Takéto doľaďovačky sú potrebné až potom, keď vlastne zvýraznite niektoré miesta, čo vám môže zviditeľniť niektoré časti, ktoré tam nechcete, taktiež môže úplne inak vyzerať teraz ten ohňostroj, vy si ho viete potom upraviť, tak aby to bolo OK. A jednu vec ešte, ktorú si pridáme, je flare, čiže žiara. Ale nie tento, ale tento. Chytíme si vrstvu, presunieme si ju do nášho projektu, strlo to, ľubovoľne transformovať, otočíme si to a zmeníme si režim tejto vrstvy na screen. A presunieme si ju plus minus niekde do stredu pohára, aby nám vytváralo žiaru plus minus niekde v strede. A posunieme si ju tak, aby nám to končilo hore. Môžeme trošičku stiahnuť fill. Skúsime, ako to vyzerá. Super, myslím si, že to tam sedí. OK. Predtým, než budeme ďalšie farby upravovať a niečo ďalšie meniť, tak si vložíme text. Kleso a skrátka T, alebo si nájdeme nástroj Horizontal Type Tool na ľavej strane na postrannom paneli a začneme si vkladať text. Text môžete mať úplne akýkoľvek, to je úplne jedno. Ja si napíšem iba Red Wine. Nebudem to s textom preháňať, keďže text si viete napísať aj sami, len si ukážeme potom úpravu toho textu, aby vyzeral vlastne lepšie. Vyberieme si nejaký vhodný font, ktorý sa nám k tomu vínu hodí, alebo ktorý sa nám páči. Samozrejme, fonty si môžete nastaviť akékoľvek, je ich kvantum, takže nájsť nejaký vhodný font pravdepodobne nebude problém. Font, ktorý som použil ja, nájdete v popise videa, bude tam v nejakom odkaze a snažím sa nájsť ten font, ktorý som použil v predchádzajúcej úprave. V predchádzajúcej úprave som použil Slim Joe, ak sa nemýlim, áno, bol to tento text, takže Red Wine a to Wine si dáme do novej vrstvy, aby sme s tým vedeli pracovať ako so samostatnou vrstvou, čiže jedenkrát si zduplikujeme red, prepíšeme to na wine a zmeníme si farbu na červenú.
môžete nechať Vine biele, zmeniť si red na červenú. Je to úplne jedno, je to úplne na vás, ako sa rozhodnete. No a plus minus si ten text niekde umiestníme. Taktiež si ho môžete ešte zmenšiť, ak by ste chceli mať menší font. Ja si dám na 30 veľkosť fontu. A to isté spravím aj s vínom. Dobre. Nechcem tu veľmi sa babrať s tým textom, takže si dám iba red Vine. Necháme tu plus minus v strede a teraz si začneme ďalej upravovať náš plagát a meniť na ňom farby. Ako ďalšie použijeme Gradient Tool. Rozklikneme si nástroj Gradient Tool, ktorý je na ľavej strane na postrannom paneli a hore si rozklikneme možnosti gradientov. Nájdeme si jeden zo základných gradientov, mali by ste ho mať aj vy. Hore si prepneme na radiálny gradient a natiahneme si do novej prázdnej vrstvy gradient plus minus takto smerujúci, alebo naopak z dola si dáme fialovú a z hora oranžovú. Fill si dáme na nejakých 30% a hneď vidíme, že to vyzerá trošičku inak. Dáme si nejakých 25% fill a môžeme si skúsiť zmenu režimu vrstvy. Skúsime si Lighting Dodge. Tiež to vyzerá celkom pekne, celkom zaujímavo, takže môže ostať tento režim vrstvy. Vytvoríme si ďalšiu novú prázdnu vrstvu, rozklikneme si možnosti gradientov a skúsime si nájsť nejaký iný gradient. Stále nechávame radiálny gradient a skúšame to meniť z druhej strany. Taktiež zmeníme si režim vrstvy a skúsime si dať screen a natiahnuť si to opačne. Napríklad takto alebo takto, ale tento sa nám tu veľmi nehodí. Aspoň ja mám z toho ten pocit, že tento sa tu nehodí. Možno ak by sme stiahli trošičku fill. No a pridáva to trošičku takú modrú farbu zo spodnej strany, čo nevyzerá zle. Takže to môže ostať, alebo si to vypneme. Nájdeme si adjustment na vrchnom paneli. Ak sa vám to adjustment nezobrazuje, tak si rozkliknite window, nájdete si adjustment a niekde vám to vyskočí. A v týchto adjustment si nájdeme color lock up. Color Lock Up si rozklikneme prvú možnosť a môžeme skúšať rôzne ďalšie filtre a uvidíme, čo nám to spraví, ktorý filter nám zmení obrázok zaujímavo. Toto je celkom fajn, len to stráca farby, toto je tiež. Toto nám celkom pekne mení, ale už to stráca tú svoju farebnosť, toto. Soft Warming to zmenilo celkom pekne a znovu si stiahneme fill na nejakých 30%. Môžeme skúsiť zmeniť režim vrstvy, či sa niečo zmení, ale myslím si, že asi veľmi nie. Dobre, zmenilo sa to trošičku a myslím si, že to takto vyzerá lepšie. Tuto modru si môžeme vypnúť a vidíme teraz ten rozdiel toho nášho plagátu. Teraz, ak by ste si vytvorili novú prázdnu vrstvu, dali image, Apple image a spojili všetko dokopy, môžete si znovu skúsiť brightness and contrast napríklad. Aj keď si nie som istý, či to je vhodné, pretože teraz to už vyzerá dobre. Vidíme, že sa nám nič nemení nejak nepríjemne, vyzerá to celkom fajn. Môžeme si nechať takúto jemnú zmenu brightnessu a kontrastu. Znovu si klikneme na našu vrstvu spojenú všetkých dokopy. Jedenkrát si ho zduplikujeme. Dáme si filter, dáme si blur a dáme si motion blur. A skúsime si to trošičku blúrnuť do nejakého smeru. Napríklad takto a potvrdíme si to OK-om. Znovu si hodíme masku, znovu do nej vylejeme čiernu farbu, dáme si štetec, prepneme si to na bielu farbu a môžeme si skúsiť takto premazať niektoré časti. Samozrejme nemusíte, môžete, je to už úplne na vás, či sa vám to tam bude hodiť alebo nie. Ale v niektorých miestach to môže byť celkom zaujímavé. Ale aj nemusí. Dobre, takže skúsime si to takto trošičku premazať na niektorých miestach a uvidíme, že čo to spraví. Dobre, napríklad takto. Trošku sa odzumujeme, trošku prizumujeme. Je to podľa mňa teraz zaujímavšie, keď sme to premazali, môžete vidieť ten rozdiel, môžete si trošičku stiahnuť film, nemusí to byť také výrazné. A môže, nemusí, už je to na vás. Ale podľa mňa aj ten blur tomu dodal nejaký ten efekt a nevyzerá to až tak
až tak zle. Myslím si, že s tým blurom je to krajšie. Ale to už nechám na vás, či sa vám to viacej páči blurnuté alebo nie. No a my sme vlastne na konci. Môžete si tu skúsiť pridávať nejaké ďalšie farby, ďalšie filtre, ďalšie prispôsobenia a uvidíte, čo sa vám podarí. Dúfam, že sa vám tutoriál páčil. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak ho ohodnotíte palcom hore. Samozrejme, ak ste tu noví, pridajte sa k odoberateľom môjho kanála. Všetky dôležité veci nájdete v popise, takisto Patreon, Instagram, Facebook, všetko je tam. Prípadné otázky napíšte do komentárov, budem si rád za spätnú väzbu na tento tutoriál. No a majte sa, čaute sa a dúfam, že čoskoro pri nejakom ďalšom videu uvidíme sa.